Dobrý den, vážení diváci, vítejte u podcastu Ostravské ozvěny. Mým dnešním hostem je útočník Baníku Ostrava Erik Prekop. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás. Eriku, vy jste v Ostravě nějakých 9 měsíců, tak Ostrava a Erik Prekop, už se to dalo dohromady, už to sedlo si k sobě? Asi by som nechcel nejaké prehlásené tvrdenia tvrdiť nejaké vyhlásenia, ale od prvej chvíle mám iba pozitívne odozvy a skúsenosti so Ostravou a momentálne zažívame, myslím si, že všetci v klube alebo okolo, alebo vlastne všetci v Ostrave pekné chvíle, takže ja som momentálne v Ostrave veľmi spokojný. Pocházíte z Trenčína, prošel jste si Bratislavou, Hradcem, Prahou, tak kde byste zařadil Ostravu? Nejenom hlavně teda ze životního hlediska, ale i z toho fotbalového. Tak pochádzam z Trenčianskej Turnej, to je dedinka pri Trenčine, ale fotbalovo som vyrastal vlastne v Trenčine, kde som bol do svojich nejakých 18-19 rokov. Keď by som mal porovnať tieto kluby, kde som pôsobil, tak určite, čo sa týka zázemia, fanúšikov, to ligy a toho, ako sa nám darí, tak jednoznačne najúspešnejší a najväčší klub radím práve Baník. A životně, jak vám Ostrava teda sedla a kraj tady? Životne som to mal nejak tak nastavené, vie to, alebo chlapci v kabíne to niektorí tušia. Ja vlastne, keď som išiel do Hradca, tak sme sa rozprávali s mojimi manažérmi, že kam ďalej. A ja som vtedy už vedel, že nejak ma to ťahalo k tej Ostrave, keďže to je blízko Slovensku a vedel som, že majú tú fanúšikovskú základňu a som ten typ, ktorý má rád v zádech tých fanúšikov. Takže ma to nejak už pred nejakými 5-6 rokmi trošku ťahalo sem do Ostravy. Možno veľa hráčov povedal Sparta, Slavia, neviem prečo som to tak mal. Nikto v rodine v podstate nebol nejaký obrovský fanúšik Baníku. Ale nejak som to tak mal, dokonca viem, že tam boli oťukávačky ešte keď sme boli s Hradcom v druhej lige, kedy tu bol ešte, myslím, pán Grusman vo vedení a boli nejaké náznaky, že by sa to mohlo podariť ísť do Baníku. Potom to vlastne na niečom stroskotalo, myslím, že sa boli pozrieť na zápasy v Lišni. Ja som tam síce dal gól, ale zahodil som tam ešte 1-2 šance a povedali, že s niečím neboli spokojní. Takže životne to radím určite, že nejak tak, jak som o tom niekde vzadu som to mal uložené, tak sa mi to vlastne splnilo a som tu veľmi spokojný. Hovorím, tí ľudia sú mi veľmi blízky tým ich správaním alebo tým ich chovaním, že hovoril som to už viackrát v nejakých rozhovoroch, že tá Ostrava je špecifická, že sa tu tí ľudia na nič nehrajú a čo majú na srdci, to majú na jazyku a vlastne buď vás milujú, alebo vás nenávidia. Tam nie je úplne nejaká stredná cesta. Takže to mi bolo blízke, keďže pochádzam z tej dediny a to dedinské prostredie. Nehovorím samozrejme Ostrava je veľké mesto, ale tí ľudia sú mi práve týmto ich správaním dosť blízky. Když vás potkají na ulici, tak poznávají vás potažmo, jaké jsou teda ty reakce? Tak nie je to niečo prehnané, že neviem, ku komu by som to prirovnal nejakým svetovým hráčom, ale sám asi dobre viete, že tá Ostrava momentálne žije tým futbalom a stane sa mi asi každý deň, keď idem s obsom, tak niekto sa spýta. Väčšinou sú to ohľadne toho najbližšieho zápasu, takže prehodia pár slov, poprípade sa odfotia, takže je to milé a určite ma to neobťažuje, práve naopak, rád sa s nimi vyfotím, porozprávam, tiež mi povedia nejaký názor, takže je to fajn. S jakým názorem jste se setkal, nebo co vám takové nejvíc utkvělo v paměti, co vám lidé řekli? Musím popremýšľať. Asi nejak úplne konkrétne ma niečo nenapadne, ale vždy nejak rozoberajú ten zápas, po prípade niečo dotknú nejakej tej ich taktike, jak to oni vidia, tí lajci. Keď nedáte nejakú šancu, alebo niekto nedá, tak sa pýta, ako to, však to musel byť gól a tak, ale nie je to nič prehnané, takže väčšinou hovorím, momentálne sa stretávame iba s tými pozitívnymi odozvami.
Vy říkáte, že pocházíte z dědiny, ale už nebo podstatnou část života žijete ve velkých městech, ať už to byla Bratislava, Praha, Hradec Králové, teď Ostrava, tak už se, když to tak řeknu, blbě z vesničana stal měšťák nebo klasický obyvatel velkých měst? Myslím si, že to moje dedinské ja asi navždy zostane vo mne a vždy, keď prídem k nám na dedinu, tak sa tam rád vraciam, pretože tam mám známych. Ale samozrejme, nie som úplný burán, že by som prišiel niekde do nejakých týchto miest a choval sa jak dobytek, to ne. Ale hovorím, je mi to práve aj tá Ostrava, tí ľudia, akí sú vľudní a proste akí sú, že na nič sa nehrajú, príde mi to proste hrozne blízke práve tomu dedinskému prostrediu. Takže, ako hovorím, asi som sa nejak tak už trošku prispôsobil a nejsem úplnej buran, no. Jak se změnilo vnímání Ostravy, ať už u vás na Slovensku, anebo třeba v Čechách, jak jste to za ty 2 angažmá měl možnost jak si pochytit, nebo to, protože dlouho tady panovalo, nebo pořád možná panuje přesvědčení, že z Čech se do Ostravy hráčům moc nechce, tak jestli je to už jiné z vašeho pohledu? Tak z môjho pohľadu to momentálne, keby sa opýtate v lige 200 hráčov z klubov, ktorí sú pod nami, alebo ktorí nie sú v tej silnej trojke, tak dovolím si tvrdiť, že 195 vám povie, že hneď ide. Momentálne to vnímam tak, že je to takto nastavené a keď sa rozprávam aj s tou futbalovou verejnosťou alebo s bývalými hráčmi, kamarátmi, tak vlastne každý má iba slova chvály a je vidieť, že vlastne keby oni dostali nejakú takúto ponuku ísť do baníku, tak ani jeden by neváhal a okamžite by to zobral a je schopný sa zabaliť za jeden deň a prístup. Takže myslím si, že sme urobili dobrú robotu za posledný rok, alebo vlastne aj ten baník a to vedenie za posledné roky, kedy sa im to teraz zúročuje. Toto je pre nás, alebo aj pre tých ľudí v tom klube nejaká tá odmena, že kedy, ja o tom nerád nejak tvrdím, že sa z tej silnej trojky stáva tá silná štvorka, takže ja dúfam, že to nebude len jedna sezóna, ale že dokážeme na to nadviazať, pretože jedenkrát vystreliť niekde je veľmi jednoduché, ale oveľa ťažšie je to opakovať zás a znova. Takže ja verím, že práve toto bude náš prípad, kedy na to nadviažeme a budeme úspešní naďalej. Když se vrátím ještě k tomu životnímu hledisku, tak našel jste si tady, ať už v Ostravě nebo v okolí, nějaké oblíbené místo, někde, kde se rád třeba vracíte v určitých volných chvílích nebo tak? Abyste nebyli jenom doma a na stadionu, nebo v tréninkovém areálu. Tak veľa, alebo väčšinu svojho času voľného trávim s mojím psom. Takže sú to väčšinou parky a lesy. Veľmi rád chodím do Černého lesa. Je tam také jazierko a teraz, keď je pekné počasie, tak veľmi vlastne pes rád pláva. Takže ja si tam sadnem na pol hodinku. On si tam popláva a ideme sa ešte prejsť. Takže tam to mám veľmi rád. A je to tam naozaj ukludňujúce. Nikto tam vlastne skoro nechodí, maličko ľudí tam stretávam. Obľúbené miesto, asi by som spomenul možno ešte kaviareň u Černého stromu, kde robí vlastne našeho fyzioterapeuta budúca žena Zuzka. Takže tam to mám veľmi rád. Keď ideme do Komenského sadu, tak sa tam zastavím, vezmem si kávu so sebou a vlastne to už som naznačil, že ešte aj tie sady. Takže nejak tak väčšinu toho svojho času trávim buď v lese, v parku alebo niekde v prírode. Vy ste vášnivý pejskař, je to tak? Je to tak, určite. Nějaké, ať už canicross, agility nebo něco podobného, zkoušel jste? Ja som to osobne neskúšal, ale pes chodil na závody s bývalou priateľkou. Bol v tom veľmi dobrý, bol úspešný, takže aj práve kvôli tomu som si zaobstaral to kolo, keďže už ja moc tých síl alebo toho času úplne na to, aby som ešte s ním išiel niekde behať 5 až 10 km po tréningu nemám.
Takže nejakým spôsobom som nechcel, ale on, aby o to prišiel, pretože to má rád. Takže jezdíte na kole. Takže tomu sa dostanem. Takže nechcel som, aby o to prišiel, tak som si zaobstaral kolo. Čo sa stalo, tak vlastne zistili mu, že má dysplaziu loktu a mal problém v ramene. Takže sme teraz, je to 4 mesiace, kedy podstúpil operáciu, takže z toho sa stále nejakým spôsobom dáva dokopy, kedy ešte nie je úplne v 100% záprahu. Takže teraz väčšinou riešime, čo a ako ďalej, či sa ešte k tomu budem môcť vrátiť, zatiaľ to je len na normálnych prechádzkach, ale hovorím primárne, tá kúpa toho kola bola kvôli tomu môjmu psovi, aby mal to využitie, pretože hovorím, ako mal rád ten pohyb a tie závody, tak aby som mu to nejakým spôsobom nahradil. Umí zatáhnout? Umí zatáhnout. Ja ho mám vlastne, alebo ešte keď bol fit, tak namiesto záprahu za človekom, tak mám ho na bicykli a vlastne sem tam mu len dopomáham, ale on ťahá celý bicykel, takže to je pre mňa príjemnejšie, takže má síly dosť. A jenom o jakou rasu jde? Maďarský ohaš. Takže maďarská výšla po slovensky. A zdejší kraj se vyznačuje, nebo patří k němu, k Ostravě a k okolí slovo tvrdost, hodně často se to využívá. Vy jste zase tvrdý na hřišti, tak cítíte, že si to takhle jako zapadlo k sobě? Že možná i ty lidi to lépe umí ocenit, řekněme tu vaši bojovnost a neústupnost na hřišti. Je to kraj rázovitý, tvrdý, ale s tým som tu išiel, aj keď ten fanúšik je asi všade, kto má nejaký ten klub, nejakú tú základňu fanúšikov, tak chcú vidieť, aby ten vzťah k tomu klubu nebol tomu hráčovi nejaký ľahostajný, alebo aby sa neprechádzal na ihrisku a uhýbal zo súbojov, což ja to mám viac menej na tom založené, že sa rád v tých súbojoch vyžívam, neuhnem zo súboja a je to založené na nejakej tvrdšej hre. Presne ako ste spomenuli, že ten kraj je tvrdý, tak tí ľudia to chcú vidieť. Prehrať sa môže, ale musí sa prehrať s odsťou a musíme tam nechať všetko. Takže tí ľudia, keď vidia, že sa snažíte a bojujete za ten baník, tak sú, alebo takto, radi vám to vrátia naspäť. Takže ja som rád, že máme s fanúšikmi takýto vzťah, aký máme a dúfam, že to bude pretrvávať aj naďalej. Vy patříte mezi ty, kteří je hodně hecujou. Je to tak? No, asi áno. Asi áno, niekedy určite je nejaká situácia v zápase, kedy sa vám podarí súboj alebo nejaká šanca a cítite, že sa môžete dostať do tlaku a vždy keď strhnete toho fanúšika na tú svoju stranu, a v tom určitom okamžiku oni zapnú a začnú ešte o to viac fandiť, tak oni sa možno nedokážu tak predstaviť, ale vás to dokáže hrozne strhnúť a vytvoriť pre toho supera hrozne nepríjemnú situáciu, keď ich dokážeme práve tým ich povzbudzovaním zamknúť okolo ich 16 a vlastne to tam sypať center za centrom alebo strelu za strelou. Takže v tomto nám to hrozne pomáha. Alebo naopak, keď je nejaká hluchá pasáž v zápase, kedy sa možno nevieme dostať do nejakého tlaku alebo nevieme niekto to strhnúť, tak práve sa nám stalo v pár zápasoch, že to boli práve tí naši fanúšikovia, kedy nám dodali tú motiváciu alebo ten taký, môžem nadávať? Ten taký mrt, že kedy to strhlo 2 hráčov a potom už sa to naviazuje hráč na hráča a vlastne nám to pomôže dostať sa do nejakého laufu, kedy dokážeme byť nebezpeční. Měl jste vždycky svoji hru založenou na tom fyzičnu? Nebo se to v určité chvíli z technického fotbalisty stal právě takovýhle raz na hřišti? Musím povedať, že tá moja hra je trošku zmenená po príchode vlastne sem. Myšleno do Česka nebo do Ostravy? Myšleno do Ostravy. Keďže v Ostrave máme naozaj veľmi kvalitný káder a veľmi kvalitných spoluhráčov, ktorí majú tú myšlienku a majú tú techniku nejakú, dovolím si tvrdiť nadštandardnú alebo tie riešenia. Keď to poviem tak to nemusím sa tým zaoberať ja. Že na to sú tam oni, aby to oni riešili. Kdežto v mojich predchádzajúcich kluboch nebola až taká kvalita
a nemusela tá nejaká výstavba alebo ten prechod do toho útoku stať aj na mne, kedy som si musel, napríklad napadá ma Bohemke, kedy som mal tých úloh samozrejme viacej, keď som hrával buď na hrote, ale dosť často som hrával aj na kraji ani moc nie, ale hrával som desítku, ako pod hrotom, kde vlastne som tam bol na to, aby som buď vytváral tie šance, alebo prečísloval a vytváral tie momenty v tom zápase. Takže po príchode sa to muselo trošku, alebo muselo. Nemusel som mať toľko úloh na tom ihrisku a mohol som sa sústrediť na to, čo sa od toho hroťaka očakáva. Vlastne dostávať sa do šanci, byť v dobrých priestoroch a hrať chrbtom k bránke, uhrávať súboje, predĺžovať hlavičky. Takže nejak takto by som to povedal. Ale za druhú stranu si nemyslím, že som úplne iba kopač, že nějakou tu techniku na nějaké úrovni samozřejmě mám. A jenom když jste přišel a trenér Hapal vám řekl svoji nějakou představu vaše využití na hřišti, kterém bylo takhle rozdílné, tak co jste si tak pomyslel? Řekl jste si, no tak jsem tu správně, nebo kupovali mě pro něco jiného, než jsem dosud hrál? Co jste si vlastně v té chvíli tak jako řekl? Asi on mi vlastně podal, čo očakáva od toho útočníka, presne tie nejaké atributy, ktoré som vymenoval. A zo začiatku myslím, že tam bolo pár momentov, kedy som si ako hroťák práve chcel zbiehať pre lopty nižšie do ihriska a chcel som sa s tým vytáčať, ale nejak postupom času si to samo sadlo, že každý pochopil na tom ihrisku, aká je jeho rola a ja som sa vlastne nemusel úplne starať o tú výstavbu tej hry, že naozaj mi hovorili: Erik, neutekaj nám, aj teraz mi to celkom často pripomína tréner Hapal, že sa niekedy ocitnem v hluchom mieste alebo robím nábehy trošku do krajov a on hovorí: nech to proste na 2 desítky pod tebou alebo to nechaj na záložníkov. My chceme od teba, aby si bol v tej 16-ke, keď tam príde center, aby sme ťa tam mali a aby si to tam hľadal. Takže často mi to pripomína, že sa nemám vysilovať v nejakých súbojoch možno na lajne, ale aby som bol v tom správnom priestore, čo je teda v 16-ke a okolí toho malého vápna. Na hřišti umíte být hodně nepříjemný pro soupeře, ale v kabině nebo v osobním životě jste pohodový člověk a vtipálek, tak je to tak? Ťažko sa mi o tom hovorí samého nejak súdiť alebo o sebe rozprávať. Okolie to asi nejak tak tvrdí. Samozrejme som veselá kopa, asi málo kedy ma nájdete nejakého zamračeného alebo smutného skôr. Je hodně fotbalistů, kteří někde při posezení u piva nebo tak jsou v pohodě, pokecáte si s nima, ale pak oblečou dres, vejdou na hřiště a jsou k nepoznání. Tak cítíte na sobě, že třeba tohle taky máte jako v sobě, že najednou zatmění a jenom zápas a hlavně to tomu soupeři osolit pořádně? Určite by som sa asi zaradil skôr do tejto skupiny ako do nejakej druhej, ale ono to nemám úplne rád pred zápasom, aj keď tam môžete mať v tom týme proti kamarátov, bývalých spoluhráčov. Nemám rád sa kamarádiť pred zápasom a nejak zdraviť a rozprávať. Radšej zostávam vždycky v šatne, s nikým sa nejak nestretávam ani nič nehovorím, pretože ako náhle začína ten zápas, tak tam nejaké kamarátstvo u mňa ide úplne bokom. Aby som sa vrátil k tomu, k tej vašej otázke. Keď je moc zhodných alebo moc dobrých ľudí na ihrisku a všetci sú ticho a nikto nič nepovie, tak ono to tiež není to najlepšie. A potrebujete mať niekedy v tíme, alebo ja som toho zástupca, 1-2 takých zmrdečkov, ktorí vedia vyprovokovať alebo vedia proste strhnúť ten manšaft, vedia možno aj tým súbojom, nikdy neviete, kedy sa môže na vás strhnúť druhý spoluhráč, ten nabalí tretieho a už to ide. Ono je to veľmi dôležité za mňa. A nikdy to nerobím z nejakej frustrácie, alebo často má aj spoluhráči a tréneri kľudňa, nech nevymyslím nejakú blbosť za nejakú kartu alebo niečo, ale dovolím si tvrdiť, že väčšinou času to mám vždycky pod kontrolou a robím to účelové, že viem, že alebo nejak si vytipujem pred zápasom pár hráčov, ktorí sú mi možno trošku nesympatickí a sú trošku náchylní na to, keď s nimi niekto rozpráva alebo keď ich chce nejak vykolajiť. A hovorím,
je to kvôli tomu, aby som pomohol mužstvu. Možno ich strhnúť, možno niekoho vyprovokovať, nech dostane na mňa kartu, alebo práve takéto. Možno sa sústredí úplne na iné veci, ako by sa mal. A mne to asi aj niekedy prospieva, že sa neviem dostať nejak do zápasu a práve tým viac, keď on do mňa ide ešte tvrdšie, tak to mám radšej. K tomu patří trash talk, nějaké hádky a slovní průpovídky, je to tak? Provokování. Je to tak, presne, nemám zase rád hovoriť cez zápas, ale vždycky, keď je nejak prerušená hra a niekto vidím, že si vybehne na nejakého môjho spoluhráča alebo niečo, tak rád mu to vrátim naspäť. Máte v lize někoho, nějakého stopera, obránce, s kterým to máte jako už třeba několik zápasů táhnoucí se, takovou nějakou rivalitu? Mě na první dobrou napadá ať už Filip Panák ze Sparty nebo Ogbu ze Slávie. S nima to byly v těch zápasech v rámci této sezóny zajímavé souboje. Úplne rivalitu asi by som to nenazval, pretože mám to založené tak, že môže sa na tom ihrisku stať čokoľvek, môže vás dourážať akokoľvek, ale ak ten super po zápase príde a podávam ruku, tak týmto pre mňa končí a na tom ihrisku to zostáva. Samozrejme, ako som povedal, niektorí hráči sú vám menej sympatickí, takže máte na nich trošku pivku pred tým zápasom a v nejakom súboji im to môžete trošku pritvrdiť, ale nejakú rivalitu osobnú nemám asi, alebo neviem, nikto ma asi teraz nenapadne, že nejaký zo stoperov by som mal s ním rivalitu. A Panák nebo Ogbu, tak když už někoho, tak zařadit zrovna ty dva? Tak určite obidva hrajú vlastne Sparte Slavii, čo sú u nás veľké kluby. A sú to nepríjemní stopery. Každý ten súboj si myslím, jak boli mňa, tak boli aj ich. Na ten úplne posledný zápas s Ogbuom nespomínam úplne asi najlepšie, pretože tam si dovolím tvrdiť, že mal asi väčšiu úspešnosť v tých súbojoch a ani sme tam nejak neodohrali úplne nejaký super zápas ako tým. A teraz mám asi najčerstvejší s tým Panákom, kedy to bolo celkom fajn, takže asi určite sú to predsa len kvalitní hráči obidva a tie súboje vždycky, ako som povedal, bolia aj ich, ale bolia aj mňa. Co se teda ve vás odehrává, když oblečíte teda ten dres, vlezete na to hřiště, z toho pohodáře se stane ten hraz, tak cítíte nějakou změnu i u sebe, nebo v sobě? Rozumiem. Ja to úplne asi nemám takto. Tým, že skôr to začína v tom zápase, alebo v tom predzápasom rituáli, že v tej kabíne už sa sústredím na nejaké veci, pozriem si videá, ktoré nám vlastne náš videoanalytik Vláďa posiela na tie konkrétne posty a tam už sa nejak sústredím na ten zápas. Samozrejme pred niektorými tými väčšími zápasmi ľahká nervozita, alebo asi pred každým nejaká je určite, ale už sa teším, kedy ten rozhodca zapíska do tej píšťalky a tým to pre mňa končí a ja mám úplne väčšinou čistú hlavu a nepremýšľam absolútne nad ničím. Takže tam necítim v sebe úplne nejakú zmenu, až pokiaľ teda nepríde nejaká vyhrotená situácia v zápase alebo nejaký tvrdší súboj, kedy tam tie emócie môžu prevládnuť, ale inak po väčšinu zápasu mám vždy čistú hlavu a snažím sa koncentrovať na prihrávku, na prvý dotyk a na nejakú šancu, aby som bol tam, kde mám byť. Již několik let hrajete Českou ligu, dneska v jednom z elitních klubů, ale když jsem se připravoval na rozhovor, tak jsem se dočetl, že zase tak moc nechybělo a mohl jste třeba dneska hrát na Slovensku krajský přebor nebo něco takového. Můžete popsat trošku tu svoji cestu fotbalovou? No, moja cesta fotbalová bola zaujímavá. Môj manažer hovorí, že to je fakt na knihu, že ešte ti tam chýba nejaký reprezentačný štát a môžeme to dávať dokopy, pretože málo ľudí asi vie. Keď som prišiel, myslím, do nejakých U15, U16, tak tréner z nejakých pre mňa úplne nepochopiteľných dôvodov mi povedal, že vlastne ma nechce v mužstve, že na to nemám a že by som mal ísť na hosťovanie niekde do 5. ligy práve. Akože hrať mužský futbal. A tak ja som ale vedel, že v tom týme je oveľa
oveľa horších fotbalistov a to bol prvý môj nejaký zlomový okamžik v tej mojej kariére, kedy som vždy dovtedy nejak, keď sa mi niečo nepáčilo, radšej som sklopil uši a povedal som OK, je to tréner, má pravdu. A toto bol ten zlomový okamžik, kedy som povedal, že tak to určite nie, že s tým nesúhlasím. A on mi povedal, prečo s tým nesúhlasím, tak som mu povedal, že pretože viem, že tu je oveľa horších futbalistov a nerozumiem tomu, prečo by som mal ísť ja a zostať tu nejaký iný hráč. Tak mi povedal, OK, tak zajtra hráme zápas, tak sa ukáž. A on ma dal vlastne na úplne zvyčajnú pozíciu, hral som tam ľavého beka, myslím. A ten zápas sa mi podaril, dal som gól z ľavého beka a dal som asistenciu. Takže, ale tým to skončilo, nikto mi odtedy nič nepovedal, nechali ma v klube, takže som hral. Potom prišlo tiež nejaké hluché obdobie v 17, kedy som z toho vypadol. A postupne sa to potom rozbiehalo, kedy som začal dávať góly. Vrátil som sa naspäť do útoku. A v 18 prišiel tréner Gula, Noro, Adrianov vlastne brat, ktorý bol v Plzni. A s ním sme si asi nejak sadli a bol som král strelcov, stal som sa v 19. Stal som sa. A vlastne tam ešte predchádzalo tomu to, že myslím, ja už si to úplne dobre nepamätám, on nejak končil a prevzal nás tréner, ktorý ma chcel v tej 15-ke vyhodiť. A som vedel, že tak to je špatne proste, že to neviem, čo budem robiť. No a on prišiel, tak si zo začiatku robil z toho vtipky a nemali sme nejaký vzťah. Nakoniec sa mi ospravedlnil, spravil ma kapitánom a ja som vlastne v tej 19-ke vyhral kráľa strelcov. A začal som prípravu s mužmi, takže to bolo nejako takto. No, v Trenčíne. V Trenčíne. Začal som prípravu, nakúkol som vlastne do predkov Ligy majstrov, Európskej ligy, keďže Trenčín bol vtedy úspešný, vyhral 2-krát za sebou double a tí hráči sa rozpredali, takže tam zostala tam po nich diera a dostali sme šancu, alebo teda tí mladší hráči. Čo ja som to úplne s odstupom času asi nevyužil tak, ako som mohol, kedy som bol taký trošku zbrknutý a musím povedať, že som sa v jednu chvíľu aj uspokojil, pretože mne hneď prvý mesiac, ja som tam vtedy mal zmluvu na nejakých 500 €, myslím, a mne hneď prvý mesiac, ja som nedostal ani tú výplatu a mal som tam o 10 zápasov, že sa mi navýši, ale s tým nikto nepočítal dovtedy. No a mne hneď prvá výplata došla vlastne trojnásobná a odtedy mi to zostalo. Takže som bol vlastne spokojný, pretože som zarábal viac ako moji rodičia, keď to tak poviem. Takže nejakým spôsobom som sa žil s tým, že dostanem minútu, dostanem tam štart, pôjdem sa pozrieť na pekný štadión, niekde na Legiu, do Lublany a tak. Ale nemal som úplne sa to vo mne, nie že vytratilo, ale proste som sa uspokojil tým, že som dostal prvýkrát nejaké peniaze za to, keďže som vtedy, a ešte to boli dosť na tú dobu dosť veľké peniaze a ja som bol vlastne mladý. No tak. Co jste si koupil za svoji první fotbalovú výplatu? Nemám asi žiadnu nejakú vec jednu, ktorú by som si kúpil. Ani som nebol nejaký ten typ, že by si kupoval nejaké drahé, ja neviem, hodinky, doplnky, tenisky. To nie, ale Skôr som si kupoval, asi som nepremýšľal čo kde, čo som chcel, tak som si kúpil a nejak som nad tým nepremýšľal. Ani jako třeba tlak z té šatny, že by tam někdo nosil, nebo že by všichni nosili nějakou, nevím, nějaké mužské kabelky nebo nějaké podobné věci, Jasné. které by byly nějakým standardem té šatně, to taky ne? Nemal som, hovorím, že by som nejak si uletel a kúpil si, ja neviem, Gucci taštičku alebo niečo. Nemal som to vôbec. Skôr som si kupoval tenisky, oblečenie, chodil som na obedy a nejak taký ten klasický futbalový život, kávičky, ale nebol som úplne taký. První auto ste si koupil kdy? Prvé auto som dostal vlastne od našich, to bol 4-kový Golf. To bola raketa, takže a v podstate myslím, že to bolo aj, že som im dával potom nejaké peniaze, už si to úplne nepamätám. Takže prvé auto bolo 4-kový Golf, no. A když dneska se v téměř 28 letech ohlížíte za tím, co jste zažil, tak v těch 15, nebo v té 15, kdy jste odmítl jít do té 5. nejvyšší soutěže, je
Považujete to za moment, který vám třeba zachránil tu kariéru, že dneska prostě nehrajete na téhle úrovni, kde byste zapadl, ale jste tam, kde jste? Tých okamžikov tam bolo asi viac. Radím tento medzi ne. Potom tam prišiel vlastne ešte jeden, keď nech to skrátim trošku. Toto bol prvý okamžik, druhý bol, keď mi povedali vlastne po tom pol roku v Trenčine v tom mužskom futbale, že by bolo dobre ísť na hosťovanie do Interu Bratislava. Zo začiatku som nechcel, vlastne oni postúpili do druhej najvyššej súťaže. Potom sme sa dohodli a tam som mal super tú prvú poriadnu sezónu medzi mužmi, kedy som dal za pol roka 9 gólov. A všetko bolo fajn a ja som prišiel na prípravu a zo začiatku som cítil, že je niečo inak. Tréner so mnou, dovtedy to byli srandičky, poď sem, ty môj miláček, toto. A dovtedy úplne som videl, že to správanie je nejaké iné. No a prišla liga, prestal som hrať. Tak som sa pozeral, čo je. A stále to ako neprichádzalo a začal si vymýšľať úplne ako dôvody, ktoré nedávali úplne ako zmysel. A vedel som, že je tam niečo špatne, keďže to bolo trošku... Nechcem vedieť, čo za tým bolo, proste bolo to špatne. Tak jedného dňa som už to nevydržal, bolo to asi po 3 mesiacoch, prišiel som tam, že už tam nebudem hrať pod ním. Buchol som dvermi, išiel som preč, tak som si to tam nejak doklepal nejakým štýlom. To obdobie, keďže som bol prvýkrát od rodiny, tak to bolo pre mňa také celkom zložité. A to bol vlastne ten zlom, že ja som pol sezóny nehral poriadne. A aj tak si ma vyhľadol vlastne Zdenko Andrej. Frťo. Ne, ešte tam bolo Andrej Kalina z Petržalky. Oni, ktorí tiež postúpili zhodou okolností, takže ďalší nováčik. A to som od začiatku hovoril, že ja už by som chcel ísť niekde inde, že predsa len za toho pol roka niekto videl, že som tie góly vedel dávať, že som bol v Trenčine. A on mal o mňa extrémny záujem hneď od začiatku, aj keď som pol roka nehrával. A dospelo to k tomu, že sme sa dohodli, že môžem ísť vyskúšať prvú ligu niekde na skúšku a že ak to nikde nevyjde, takže on bude na mňa čakať do posledného dňa. Což do dnešného dňa myslím si, že by to spravilo málo klubov a málo športových manažérov, za čo som mu vďačný a ja som bol teda v Zlatých Moravciach na skúške. Bol som tam 2 týždne a tam mi to vyšlo, bolo to fajn. Dával som v príprave asi 3 alebo 4 góly za tie 2 týždne. Takže mi povedali, že OK, že tak tu teda zostávam na ligu, tak už som s tým počítal, išli sme z posledného zápasu, kde som dal gól a v autobuse asi v polke cesty mi tréner, ktorý tam bol, si ma zavolal dopredu a hovorím, no vieme, že ti to vyšlo, ale rozhodli sme sa, že nakoniec to teda nevyjde. A to bolo, myslím, fakt týždeň, pár dní do začiatku ligy. A hovorím, veď si mi povedali, no ale ono sa to zmenilo, teraz sa asi vráti útočník, ktorý tu už u nás bol zo zahraničia. Tak hovorím, tak OK, tak som hneď zdvihol telefón, volal som vlastne Andymu Kalinovi, generálnemu manažérovi Petržalky, či je tam možnosť. Tak on vedel, že hneď, že jasné, že zajtra prídi, tak sme to zbúchali. A toto bolo možno jedno ešte z tých zásadných mojich rozhodnutí, že som nakoniec, že niečo rozhodlo, že to tak má byť a išiel som do tej Petržalky, kde som dal vlastne, myslím, 11-12 gólov a tam si ma vyhliadol tréner Frťala a privedol si ma do Hradce. Během té cesty a pár těch facek, které se od toho osudu dostal, byly chvíle, kdy jste si řekl, hele, já na to kašlu a prostě půjdu dělat něco jiného a kašlu na celý fotbal, nemám na to náladu tady se někoho doprošovat a furt někomu něco dokazovat do nekonečna. V živote som toto nepovedal, ani som nemal takú myšlienku v hlave, že by som sa na to ani na jediný deň, že by som si povedal, že sa na to vykašlem, alebo že to nemá cenu. Fakt, do dnešného dňa to ani jedenkrát v mojej hlave nejak nebolo tak nastavené, že OK, vykašli sa na to, tam zarobíš možno viac, tam ti bude lepšie. Ani na chvíľku som o tom nepochyboval a vedel som, že niekde sa to odzrkadliť musí a proste čo tomu futbalu dáte, tak ono vám to vráti. To je vaše heslo, že? Je to tak. A cítíte, že to tak je? Že to, co jste tomu fotbalu dosud dal, tak že to máte zpátky? Je to tak, určite. Tak potom všetkom hovorím, to sú zlomky, ktoré som tu povedal.
To by sme tu mohli byť naozaj dlho, keby hovorím o všetkom, čo sa stalo, čo sa udialo. Vlastne teraz ma napadlo, mal som ísť do 21, oni ma vtedy poslali na farmu do Nemšovej. Takže tam bolo hrozne moc ako vecí, ktoré sa mi takto udiali, ale ani na chvíľu som nebol nastavený, takže sa na to vykašlem, alebo že je proste nejaká iná cesta. Od začiatku som mal len jednu cestu, jeden cieľ a to bolo to hrať profesionálne futbal a živiť sa futbalom. A co vás jako drželo v té víře, že se to povede, nebo furt v tom nastavení, jo, dokážu to. I když prostě člověka pošlou do 3. ligy, nebo což s profesionálním fotbalem nemá moc společného, tak co neustále bylo to, že jste si říkal, ne, dopadne to? Tým hnacím motorom asi bola tá moja motivácia byť jednoho dňa vrcholový športovec, futbalista a tá moja povaha. Jak som bol vychovávaný, že nič nedostanete zadarmo, za všetkým si musíte nejak tvrdo ísť a niekedy to bolo samozrejme ťažké práve v tých amatérskych podmienkách alebo niektorých tých kluboch, kedy máte okolo seba ľudí, ktorí sú väčšine spokojní, frflú, prídu tam, že dostanú pár peňazí, aby mali na kávu, na obed, aby si mohli niečo kúpiť, alebo väčšina to mala aj tak, že to robila popri práci. Predsa len. Takže ono to bolo to niekedy ťažké zostať fokusovaný na tú moju myšlienku, ale ako hovorím, stále som si za tým šiel a poznal som veľa skvelých ľudí, veľa kamarátov a som za tie skúsenosti určite vďačný, pretože z nich dokážem jak ťažiť a dokážem možno aj niekomu, keď vidím, že si niekto tým, že si to práve prežíva, tak mu dokážem byť možno nápomocný a povedať mu vlastne tú moju vidinu a moju cestu, ako som to mal. Kdo měl na vás jakoby největší vliv a je jedno, jestli to je někdo z rodiny, trenéři, spoluhráči, manažeři, kdo je takový, kdo vás nejvíc ovlivnil a o koho byste mohl říct, díky němu jsem třeba dneska v Baníku nebo v České lize? Tak jednoznačne sú to moji rodičia, môj brat, alebo moja nejak tak celá rodina, ktorá mi fandí. A jednoho človeka asi by som ťažko nejak vypichol, alebo ma momentálne nenapadá a nerad by som na niekoho samozrejme zabudol, ale sú to určite tí moji najbližší, vlastne ako je mamina, tatino, brácho, detko a ak by som to mal tak povedať, takého trénera vypichnúť, tak to bol môj mládežnícky tréner, vlastne tréner Ridzi. To som bol ešte mladý chlapec a on hovoril vždycky, ty si futbalista, ty budeš dobrý, ty sa tým budeš živiť. A potom vlastne v Petržalke mal na mňa veľmi nejaký taký pocit alebo takú auru vyžaroval vlastne tréner Borbeli. Takže asi toto má nejak tak. A samozrejme mám výborný vzťah s trénerom Veselým, takže nejak nerad by som tu rozoberal trénerov. Trénera Bohemky. Nejak by som to nerad na niekoho presne zabudol, ale čo sa týka kvôli komu, tak samozrejme sú to moji rodičia, môj brat a asi... A jenom co rodiče říkali na to, že jste v té touze dokázat něco ve fotbale, takový neústupný. Jste ze sportovní rodiny, nebo... Nie som zo sportovnej rodiny. Detko kedysi behával, ale nebolo to nič nejaké extra. Tatino samozrejme na dedine motal sa pri futbale, ale nikdy ho nejak vrcholovo nehral. Mamina vôbec. Brácho hrával futbal, bol v tom šikovný, akurát bol aj dobrý, mal všetky predispozície k tomu byť dobrý. Akurát on nemal presne tú pilu, čo mám ja a povedal si v jedného dňa, že on nebude niekde cestovať za 500 €, keď preveze 450, že mu to nedáva zmysel a že kašle na to, ide vlastne do zahraničia radšej pracovať. Takže on bol trošku inak nastavený a on jediné, čo nemal, tak bola možno tá píla vytrvať. Ale z nejakej športovej rodiny nie som. A jenom co byste dělal, kdyby vlastně to nebyl fotbal? Kdyby vás neživil fotbal? Přemýšlel jste někdy? Nepremýšľal. Hovorím, ja som to nikdy nemal žiadne zadné dvierka, plán B. Proste som vedel, že budem vždy hrať futbal a že to jedného dňa docielim. Takže som nikdy ani nepremýšľal, čo by som robil, keby nehrám futbal. Když jdete na hřiště nebo jeden zápasu, je něco, co nějaký rituál nebo
cokoliv, bez čeho prostě když si hráči dávali různé věci, já nevím, do štulpen za trenky a podobně. To nevím, jestli dneska na ligové úrovni jako ještě funguje, ale bez čeho prostě do toho zápasu nejdete? Snažím sa neupnúť na nejaké rituály, pretože náhodou sa stane, že niečo nesplníte a už máte predsa len to v hlave, ja som to nespravil, tak sa mi nebude dariť a nahovárate si. Ale mám také zvyky, že deň pred zápasom a v deň zápasu väčšinou jem palacinky alebo lievance na raňajky a akurát keď idem na ihrisko, tak sa vždycky nejak si nájdem chvíľku pre seba, kedy sa prekryjem ručníkom a pomodlím sa, ale inak nejaké úplné rituály nemám. Ještě když jsme už to poženeme do finále, kromě toho, že máte mezi koníčky pejska, tak jste i hudebník, je to tak? Polohudebník by som to nazval. Zas není to nejaký Mozart, ale jo. Hrajete na kytaru a na heligonku, je to tak? Je to tak. Kde se to vzalo? Na heligonku hrám už dlho. Keď som bol úplne malý, tak som mal doma heligonku, keďže môj detko, vlastne ktorého už nemám, druhý, tak pochádza z Terchovej, z Tižiny, kde vlastne mali saláš a tam to mali heligonku, harmoniku, husle v každej rodine, vlastne to tam je skoro dodnes. Kto to pozná trošku okolie tej Žiliny Terchovej, tak vie, o čom hovorím. Ja som potom z toho vypadol, mal som len tú heligonku, nejak som na to nehral, keď som bol malý. Zhodou okolností jedného dňa moja babka priniesla domov malú heligonku, to bolo asi 8 rokov naspäť, ale takže ona sa bude učiť. A ja som to tam našiel, čo to je, no tak som si začal nejak tak vrzúkať a odtedy som to vlastne nepustil z ruky a hrám dodnes, no, takže vždy, keď je nejaká oslava, svadba, tak každý už počíta s tým, že príde Erik, tak ten bude mať heligonku. Kamaráti zoberú buď ozembuch alebo bubon a je to veselo, no, u nás. Vlastne detko väčšinou zobere bubon, keďže detko tiež hrá v kapele s heligonkami. A gitaru som dostal asi 3-4 roky nazad na Vianoce od mojich rodičov. Neviem ani, čo ich to napadlo, mi kúpiť gitaru. A to sa nepovažujem, že by som bol nejaký ultra super hráč. Skôr hrám tie klasické odrhovačky dokola a mám to taký relax, že niekedy keď prídem po tom celom dni a ešte sa mi nechce zapnúť telku a lahnúť si tam na gauč, tak si zoberiem tú gitaru, zahrám si pár pesničiek, čo si tam zakvílim k tomu a odložím to, takže je to skôr pre nejaké to moje potešenie, tá gitara a pre nejaký môj relax. Spoluhráčům, ať už na jeden nebo druhý nástroj, ste zahral už v šatni? No jasný, nebylo to v šatni, bolo to na večeri. Vlastne 2 alebo 3 krát nejakým náhodným spôsobom sa tam ocitla gitara a hovorím, tak to daj sem, a oni nevedeli, že hrám. Hovorím, nie, daj to sem, no a nejak sme začali hrať a teraz naposledy tam tiež bola gitara, alebo naposledy, keď sme mali dokopnú. Takže už s tým nejak tiež počítali, tak si vždy zaspievame 3-4 pesničky a je to fajn. Někdo ze spoluhráčů v Baníku, kdo by se jako přidal s nějakou svým nástrojem a tak. Je tam někdo, anebo nikdo tomuhle ničemu neholduje? No premýšľam, že neviem asi o nikom. Viem, že Ríša Šíma je v skupine Pražský výber, takže ten hrá dobre na gitaru. Ondra Jelinek, fyzioterapeut, hrá na klavír, ale vlastne počul som ho teraz prvýkrát. Ale myslím, že nikto už tam nemá nejak hudobný nástroj. Takže Baník a vlastne ešte Mase Radek hrá na harmoniku a spieva v kostole. Takže Baník bude vyhrávať to za akýchkoľvek okolností. No to nevieme ešte, ale dúfam, že budeme vyhrávať na ihrisku. Bude vám 28 let, tak to už je ta 30, už se říká před 30, že to je tak čas na ten velký přestup, tak máte to v hlavě, anebo prostě to necháváte bejt a volný průběh, jak se tak říká? Momentálne to nechávam bejt, pretože sa tým nechcem nejak zaťažovať, ale samozrejme v hlave to mám, keďže asi z tých mojich nejakých výrokov bolo poznať, že mám nejaké tie ambície ešte
a stále sa posúvať ďalej a chcel by som vidieť, kde tá moja hranica až je. Takže určite by som, ak by prišla nejaká lákavá ponuka, ktorá by dávala zmysel jak mne, tak klubu a vlastne môjim manažerom, tak asi by sme sa o tom bavili, ale mám to s nimi tak nastavené, že počas sezóny nechcem vedieť vlastne o nejakých dohadách, o nejakých ponukách, pokiaľ to nie je fakt niečo, čo by šlo už úplne že to musíme zobrať, alebo že by povedal aj klub, že sa to finančne oplatí. Takže nechcem o tom vôbec vedieť a nechávam to teraz úplne tak, pretože, ako som povedal, v Ostrave som spokojný. Mám tu ešte dlhoročný kontrakt, takže by to muselo byť určite za nejaké peniaze, ktoré by bola ochotná ma Ostrava pustiť. A sen? Když se budeme bavit v rámci snu, tak měl jste někdy, jako, že jste říkal, tahle soutěž, tohle by bylo super si zahrát? Nemal som to nikdy, nemal som ani nejakých obľúbených hráčov. Nikdy som nemal, že ja som Ronaldo, ja som Messi. Nemal som dokonca ani klub, nemal som ani ligu. Vždy bola nejaká tá moja motivácia hrať proste pred tými ľuďmi a pred nejakými proste veľkými fanúšikmi a to bola asi tá moja motivácia. Hrať v nejakej dobrej lige a vyskúšať si to, že kde ten môj strop je. A co po kariéře? Uvažuje už člověk nad tím, co bude třeba, nevím, za 10 let, co bude dělat potom dál? Vôbec na tom neuvažujem. Presne som to mal tak nastavené, že nemám nejaký plán B. Snažím sa nejak plne sústrediť teraz na tú moju futbalovú cestu. Vyždímať z toho maximum a spraviť všetko preto, aby ten plán B nemusel prísť. Aby som skončil s futbalom a mohol si užívať to, čo ako futbalista si nemôžete užívať vlastne tých 35 rokov, dajme tomu, tej kariéry. Já vám, Eriku, moc děkuju za rozhovor. Ja ďakujem. A vám hezký den, mějte se. Majte sa, dovi.